Takže sme zvolili dramatické oči a pery jemné. A samozrejme, na 14 vzhľad. Áno, to bolo moje podmienka, že 20 menej. Aby ťa aj pustili do toho Lazaru. No, ešte sa ma opýtajú, že či mám teda, koľko je u nás, 18 alebo 18. 21? Aha, že či mi môžu naliať. Ty mi ma potešili.